Tak ešte raz, krásny dobrý večer, moje meno je Roman Hutira, som zo spoločnosti Summer Camp a zaoberáme sa okrem iného najmä futbalistami, či už sú to dievčatá alebo chlapci. Máme tam v ponuke aj športy ako golf, tenis, hokej, ale príjm hrá samozrejme tak aj na Slovensku, aj v celej Európe, asi aj na svete. Ten najlepší šport to je futbal. A ako každú sezónu, takto v januári si s rodičmi dávame takýto call, aby ste mali nejakú lepšiu predstavu o tom, čo robíme, čo je v ponuke, kde sa dá decka poslať a vy si spravíte nejaké kvalifikované rozhodnutia alebo minimálne nejaký názor. Zazdielam s vami veľmi jednoducho našu stránku a tá stránka vyzerá, veľa z nich videlo, pozná takto. Robíme teda rozvojové príležitosti pre mladých futbalistov od A po Z. Tým, že by som začal s tým Z, to je to finále, to je to najlepšie, čo môže byť. A to je stanie sa, alebo realizácia toho sna, že chlapec alebo dievča sa stane profesionálnym futbalistom alebo profesionálnou futbalistkou. Každý z nich má svojho agenta a nám sa podarilo absolvovať, alebo sme boli odmenení za našu snahu tou najvyššou FIFA licenciou. Každý jeden agent, ktorý príde za vašim dieťaťom alebo za vašim by mal mať platnú licenciu. Proste na to je jednoznačná legislatíva a keď si naskenujete alebo ho požiadate, aby vám predložil takúto kartu agentskú, je tam jednoduchý QR kód, ktorý aj keď si teraz naskenujete, tak vás to hodí na stránku FIFA a zistíte, či ten agent má oprávnenie napríklad zastupovať hráčov pod 18 rokov, alebo či je vôbec jeho licencia aktívna alebo platná. To je to posledné, čo vieme a máme pod sebou hráčov robiť. Ale našim cieľom je zastupovať hráčov na celej ich ceste od začiatku. A keď sa teda vrátime naspäť, na našej stránke to začína povedzme týmito klinikami. Odtiaľ je toto videjko, voláme si na Slovensko futbalové akadémie, či už z Talianska alebo Španielska, na jeden deň, aby dali tzv. Modelový tréning. Minulý rok to bolo okolo 1. mája, tento rok to plánujeme takisto urobiť okolo 1. mája, s tým, že to bude jedenkrát v Bratislave, chceli by sme ísť aj do Čiech a ešte hľadáme miesto v rámci Slovenska a rozmýšľame, buď to bude na východe, alebo na severe Slovenska. Bude to záležať od rodičov, preto sme aj posielali formuláre, aby ste nám nahodili nejaký nápad na lokáciu, kde by prišlo nejaké kvalifikované množstvo hráčov, ktorí majú záujem. Čiže to sú tie kliniky, to je úplne ten základ na tej ceste k profesionálnemu futbalu. Robíme to, aby hráči mali nejakú rozdielovú inšpiráciu, aby zažili zahraničnú metodiku, aby zažili iný prístup, iné cvičenia a vždy, keď to robíme, tí chalani alebo rodičia prídu po celom dni a povedia, wow, toto bolo niečo super, škoda, že také niečo nemáme v našom klube. A jedno, či je to prvá, druhá alebo tretia liga na Slovensku, vždy sú tam, proste je to iný prístup a je to pre nich také vzácne. To je tá prvá vec, čo robíme a väčšinou ten jednodňová aktivita je to nacenené celkom rozumne, s tým, že od decka je tam postarané, či už jedlo, pitie, nejaké šatky, nejaký background v rámci zázemia a takisto potom to tréningovou metodikou stojí to 119, aj to môžem prekliknúť 119 €. A tento deň, tento rok to bude pravdepodobne robiť v máji. A to kvôli tomu, že vtedy je štátny sviatok, väčšina klubov nehrá ligu. Vždy musíme nájsť taký termín, aby sa to dalo snúbiť. Máme skúsenosť, že tréneri nechcú v rámci ligy, nechcú púšťať svojich zarancov na zápasy. Musíme nájsť taký kompromis aj v rámci rodín, aj v rámci súťaží. Keď sa vrátime späť na našu stránku, tak sme sa bavili o tých klinikách jednodňových, na tej ceste vstane sa profesionálnym futbalistom. To druhé, čo môžete pre vašich malých futbalistov alebo malých veľkých futbalistov spraviť, je postaviť na nejaký veľký kemp. Tie kempy robíme či už s AC Milano, s Arsenalom, s Chelsea alebo s Liverpoolom. Robíme kemp s pánom, ktorý sa volá Patrick Laspina, robil so Zidanom Švajčiar, robíme to vo Švajčiarsku, alebo je to oficiálny kemp Atletika Madrid. Veľmi jednoduchý, tento hlavný filter vás všade
všade dostane, ak si zadáte futbal a potom podľa krajiny. Povedzme, ak začneme veľmi jednoducho s Talianskom, je to oficiálny kemp AC Milano a vždy na každej stránke nájdete okrem základných informácií alebo celkom komplexných informácií. Či už je to adresa, čo tam decká budú robiť, kde sa to odohráva, čo je cieľom kempu, úplne dole aj nejakých štatistiky kempov a takisto aj dátumy a ceny. A potom samozrejme vieme si dať individuálne s každým rodičom, ak budete mať o to záujem, hovor, vymeníme si maily, vieme to prispôsobiť vašemu pracovnému cyklu, ale potom aj rodinnému cyklu v rámci leta dátumov. Tie ceny, ktoré sú tu, sú konečné a to sú ceny toho kempu, to sú ceny, za ktoré sa tam dostanú aj talianské deti, za ktoré sa tam dostanú aj európske deti. Čo sa týka AC Milana, veľmi jednoducho sú tam dve možnosti a to je buď rezidenčný pobyt alebo tzv. Rodinný denný pobyt. Rezidenčný znamená, že hráč zostáva na hoteli s celým tímom a je o neho postarané od nedele, ako tam príde, až do soboty, alebo potom tzv. Rodinný pobyt a relatívne veľa ľudí chodí, alebo veľa rodín chodí na tento pobyt. To znamená, že kemp začína 8:30 každý deň. Kemp je počas celého dňa, o hráča je postarané v rámci metodiky, v rámci ošetrenia, v rámci nápojov, v rámci jedla. Kemp končí 8:30 a 18:30 okolo 7:00 a buď si vy prídete pre syna alebo pre dceru, alebo ono sa vráti k vám na ubytovanie a vy ste za neho zodpovední na večer. Táto alternatíva je relatívne lacnejšia, je veľmi obľúbená, zabijete takto prvú jednou ranou. Vy máte svoju dovolenku a chlapec alebo dievča má zase svoj program. Čiže toto bolo Taliansko a to Taliansko je obľúbené kvôli tomu, že je blízko, dá sa tam dostať autom. Sú to lokácie ako Cortina d'Ampezzo, Jesolo, Lignano, všetko na severe Talianska, Primori, alebo Cortina d'Ampezzo v talianských Dolomitoch. Druhý taký kemp, alebo krajina, ktorá je obľúbená, je Anglicko. A či už sú to kempy pre dievčatá, alebo pre chalanov, alebo pre brankárov, vždy funguje tá stránka na rovnakom princípe. Akýkoľvek kemp si dáte, povedzme s Arsenalom, nájdete zase k tomu informácie, nájdete k tomu nejakú brožúrku, ktorú si viete stiahnuť video a úplne dole opäť dátumy a pre akú vekovú kategóriu je ktorý kemp vhodný. S tým, že samozrejme nepôjdeme teraz cez jeden každý kemp v Anglicku. Oni sú všetky dobré, Arsenal je z nich najlacnejší, Arsenal je pravdepodobne z nich najlepší, čo sa týka kvality alebo toho, že nám tam chodia detská opakovania. Fakt mám rodiny, ktoré tam chodia druhý alebo tretí rok po sebe. Vedia to robiť, je o tie deti fantasticky postarané v skvelých priestoroch súkromných britských stredných škôl. Skvelé ubytko, skvelé jedlo, žiadne sťažnosti tam nikdy neboli. A sú to oficiálni tréneri, tzv. Arsenal Development Team. To je bolo Anglicko a možno ešte poďme na to Španielsko. V Španielsku toho je viac, ale to, čomu sa budeme venovať teraz, je oficiálny kemp Atletica Madrid. Oficiálna metodika, tréneri z akadémie, kemp. To už je pre chalanov tzv. High Performance Camp. Tento kemp je iba čisto pre chlapcov, aj pre brankárov, aj pre hráčov v poli. Ale tu už je menej tej zábavy, toho leta, tej pohody a je to viacej makačka. Kemp je od 15 rokov, všetky tie kempy, čo som vám ukázal doteraz, sú od 9 do 17 rokov. Hráč alebo hráčka už nemôže byť dospelý, čiže preto nie je viac ako 18 rokov, alebo 17 aj 364 dní. Atletico Madrid trojfázový tréning denne, ten kemp trvá 2 týždne a môžete to využiť aj v rámci letnej prípravy. Chalani sú tam spokojní, máme tam každý rok relatívne dosť chlapcov a všetci prišli odtiaľ nadšení, aj keď boli veľkí fanúškovia Realu Madrid, tak to, kam ich zobrali, čo videli. A toto je Jorge Gonzalo, to trénera decka zbožňujú alebo hráči, strašne veľa vysvetľuje
Je to dosť zamerané na taktiku. To je niečo, čo na Slovensku alebo v Čechách sa málo s hráčmi robí. Už v mládežníckych kategóriách. V Španielsku to je absolútny štandard. Ako sa majú postaviť, kde sa majú postaviť, ktorou nohou si majú preberať loptu, ako si majú kryť loptu od spoluhráča. A to sú základy, s ktorými tam oni prídu a pozerajú na neho, že wow, že u nás v klube toto nikto nevysvetľuje. Je to veľmi obľúbený kemp a odporúčam. Ak sa zase vrátime naspäť na stránku, prešli sme si teda Španielsko, Taliansko, Anglicko, kliniky, ktoré robíme doma a ešte posledná vec je Švajčiarsko a to je pán Patrick Laspina. To je človek, ktorý, ak poznáte Kerver, on založil Kerver vo Švajčiarsku a vo Francúzsku. Je to v švajčiarskych Alpách, výška nad morom zhruba ako Štrbské pleso, čiže cez leto tam nie je nejak teplo, je tam príjemný, bol som sa tam pozrieť 2 roky dozadu, nejakých 28-29 stupňov. A on má svoju školu, ktorá sa volá Food Lab, jemu tam chodí cez leto A mužstva, či už Olympique de Marseille, Olympique de Lyon, na letnú prípravu. A tam je to takisto rozdelené na 2 skupiny. High Performance Camp, tak ako bol camp s Atletikom Madrid v Španielsku, alebo potom sú tam mladší, ja myslím od 10 rokov, tam detská, od 8 do 15, tak, a od 15 do 17. Super camp, dole nájdete dátumy, ceny, nejaké fotky, video. A tento pán je Patrick Laspina. Tu je oficiálny jazyk, samozrejme je to Švajčiarsko, čiže francúzština, je to Kanton Valais, ale v každom jednom kempe je oficiálny jazyk angličtina a tú angličtinu, ktorú naši hráči naprieč vekovými kategóriami majú z našej strednej školy, tak tá je absolútne dostačujúca. Ja vždy hovorím, že ten základný jazyk, ako sa dohodnú, je futbal, vidia tie cvičenia, ale vždy tam budú mať nejakého kamaráta, či z Čiech alebo zo Slovenska. Je to pre nich príležitosť, ako sa osamostatniť, ako sa rozprávať po anglicky. A je to aj taká skúška v úvodzovkách dospelosti alebo ohňom a väčšinou chodia tie deti na týždeň alebo na 2 a je to pre nich fantastická skúsenosť a prídu odtiaľ, že chcú ísť ešte raz. To je na 100%. Posunieme sa v rámci tej prezentácie ďalej. A teda bavili sme sa, že tá posledná vec, ktorú robíme, a to je ten futbalový agent, s tým sme začali, s tým najlepším na konci. A potom sme išli cez tie kliniky jednodňové na Slovensku, ktoré budú okolo 1. mája, cez naozaj širokú ponuku letných kempov počas leta, až po pobyty v akadémiách. Teraz, tieto letné kempy, to je pre väčšinu z vás, tie sú od 9 do 17 rokov. Nemôže byť hráč už dospelý, teda nemôže mať 18 rokov. Keď bude mať posledný deň 17,99 roka, hej, tak je stále braný ako minor, môže tam byť. Akadémie, tie sú naopak už od 15 rokov a to kvôli tomu, že ide o dlhodobý pobyt a ten hráč už musí byť mentálne inde, trošku taký vyspelejší, alebo nie trošku, ale reálne vyspelý. 15 rokov je podľa mňa tá hranica, kedy sa to láme, ale zo skúseností mali sme tam aj hráčov, ktorí mali 15 rokov a bolo to pre nich veľmi ťažké. A priznám úplne otvorene, že aj to nezvládli a vrátili sa, alebo po dohode s rodičmi potom sa dohodli s akadémiou, že zo začiatku boli dohodnutí, že tam pôjdu na celú sezónu, čo znamená na 10 mesiacov, ale po 4 mesiacoch aj vďaka nejakej nezrelosti, aj vďaka angličtine sa rozhodli, že chlapca stiahnu. Ale závisí to od rodiny, závisí to od hráča. A v tých akadémiách väčšinou už sú, ako je tam stále dozor, je tam stále čo robiť, ale veľkú porciu dňa
trávia hráči sami. A je na nich, ako si ten deň vyplňa, či už štúdiom, alebo idú extra individuálne do gymu, alebo si idú zabehať, alebo sa venujú cvičeniam v rámci regenerácie, alebo v rámci zabránenia nejakých zdravotných komplikácií neskôr, hej, že pracujú na svojom tele. Ale už od nich sa vyžaduje pomerná časť, že sú zodpovední za ten rozvoj sami. A teda, že okrem toho, že majú dvojfázové väčšinou tréningy, čo znamená jeden plný tréning na tráve a potom v závislosti od dňa, či už je to gym, alebo taktika, alebo rozbor zápasu, alebo potom nejaké fyzio, alebo kardio, alebo stretching, alebo rehabilitácia. Vždy majú dve aktivity, ale potom sa venujú napríklad škole. Každý deň majú španielský jazyk, 1 hodinu, ale reálne pár hodín sa musia zaoberať aj sami sebou a to môže byť výzvou pre viacerých z nich. A vždy na stránke nájdete nejaké základné informácie, ale potom, ak by ste mali záujem, čo verím, že budete mať, lebo to sú dobré veci, aj v rámci toho osamostatnenia, aj v rámci nejakého futbalového progresu, tak si to môžeme prejsť individuálne s každým z vás, keď si zavoláme, keď si napíšeme maily a vieme si dať vždy call aj s konkrétnou akadémiou, s ich trénerom a zistíte, že či je to pre vás, či nie. Napríklad cena je tu 2700 za mesiac, ale to je v prípade, keď tam ide hráč na jeden mesiac iba, hej, na ktorýkoľvek v rámci sezóny. Ak by išiel viac ako 5 mesiacov, myslím, že tá cena je 2500. Ak by išiel na celú sezónu, tak zrazíte cenu na 2100 za mesiac so španielčinou, so super tréningami, s ubytovaním, s jedlom, s ošatením, s pick-upom z letiska, s transferom späť na letiska pri odlete. Myslím, že tá cena majú tam nastavenú fakt akože reálne, keď sa zamyslíme nad tým, že je to mesiac v zahraničí s tým plným benefitom, so službami práčovne. Tak sú to podľa mňa skvelé možnosti, ktoré my keď sme boli mladší, alebo keď sme hrávali futbal, tak sme ich nemali. Čiže to by bola taká nejaká základný raster toho, čo robíme. Kliniky, letné kempy, pobyty v akadémiách. A tí starší chlapci, ktorí majú 18, tak majú v podstate 3 možnosti. Tou prvou je, že sa na ten futbal úplne vykašľú a povedia, že stačilo mi, zahral som si futbal a idú sa zaradiť do nejakého dospelého života. To je bežná vec. Stáva sa to veľkému percentu hráčov. Potom sú hráči, ktorí na to majú a napríklad cez tú akadémiu dostanú šancu. Máme tam chlapca, ktorý hrá druhú španielskú ligu, ktorý teraz bude mať debut v 3. španielskej lige v mládežníckej. A je na ňom, koľko tomu futbalu dá, či bude robiť iba to, čo mu povedal tréner, alebo bude na sebe makať extra. A to už sú chalani, ktorí majú fakt jasnú predstavu o tom, že idú zabojovať o tú profesionálnu kariéru. Ak sa to nepodarí v Španielsku, čo je extrémne ťažké, tam hráči v 1., 2., 3. lige, to sú top futbalisti, to sú superhviezdy, to sú hotoví hráči v 3. lige, ktorí u nás v akomkoľvek prvoľnovom týme by ani nebola debata o tom, či budú hrať v 1. 11. Čiže tam je tak ťažké v Španielsku sa dostať do tých prvých 3 líg, keď sa to podarí klobúk dole. Ale robíme to aj preto, alebo ponúkame šancu, tí hráči sa tam jednoznačne zlepšia. A keď chcú byť profesionálne futbalisti, môžu sa vrátiť do ako keby menších futbalových krajín, kde budú mať jednoznačne väčšiu šancu na nasledovanie toho sna. Čiže to je tá druhá kariéra, stať sa profesionálnym futbalistom. A to tretie, čo si myslím, že je takisto relevantné a na Slovensku veľmi ťažko realizovateľné, alebo v Európe, ale buď si v Európe môžete vybrať, že pôjdete akademickou cestou, alebo budete športovec a teda budete študovať, alebo budete hrať futbal, alebo akýkoľvek iný šport, ktorým ste dobrí, tak sa dá ísť na vysokú školu. A tu v menu nájdete aj veci alebo študijné možnosti v rámci Európy. Zase vieme sprostredkovať, dlhé roky sa tým zaoberám. Stredné školy, športové gymnázia, napríklad v Dánsku, alebo dištančné štúdium, bakalárske štúdium.
v rámci Európy, ale hlavne potom už európske, ako som hovoril, vysoká škola, už je to viacej o tom štúdiu, už je tam šport len veľmi marginálny alebo okrajový, ale v rámci Spojených štátov sa to dá fantasticky skombinovať. Soccer je veľká vec v Spojených štátoch, či už ženský alebo mužský. A poviete si, je to strašne ďaleko. Tam v živote nepošlo. Áno, je to ďaleko, ale je to 12 hodín lietadlom a veľa rodičov tam synov posiela. Každý máme nejakú cestu, každý máme nejakú alternatívu. Je to jedna z možností. Chodí tam veľa hráčov. A druhá vec môže byť, že poviete, že je to veľmi drahé. Stojí to nejaké peniaze, ale tu si, keď si pozrieme dole, toto bol náš španielský klient, bolo to dievča, ktoré išlo na športové štipendium do štátov, na strednú školu, dá sa tam teda uzavrieť stredná alebo univerzita, ale predpokladám, že skôr ten univerzitný bude dávať viac zmysel rodičom na Slovensku univerzitný futbal ako stredoškolský. A jej celkové školné alebo suma, na ktorú jej rodinu by mal výjsť rok, bol $84 000, včetne školného, ubytovania, stravy, proste celého balíka. A vďaka jej športovým zručnostiam jej škola ponúkla $56 870, čo je cez, keď dobre počítam, 65, 70%, 65%. A samozrejme dá sa potom to prispôsobiť v rámci vašich preferencií, levelu, ktorý syn alebo dcera má, v rámci pobrežia, západné, východné, sever Ameriky, juh, vrátanie lidí, vrátanie kvality tej školy. Keď to má byť top škola, samozrejme tam bude oveľa vyššie školné, ale keď je ten hráč alebo hráčka super, tak tam bude aj veľká zľava z toho školného. To sú 70% dole, to je masaker. Čiže dá sa to prispôsobiť, je to jedna z možností. Viete si, sú to nejaké Q&A, alebo sú to nejaké odkazy na stredné školy, alebo v univerzity, viete si tým preklikať, ak ste mali niekto záujem, aby si dať tomu zase hovor. Keď sa vrátime na našu zase hlavnú stránku, tak možno, aby som z toho už nerobil úplne iba monológ, keď si klikneme dole návod, ako vybrať medzi týmito všetkými pobytmi a pre koho to je vhodné a bolo veľa toho povedané a neviem, kde ho poslať. Je tu paralýza výberu, tak ak si kliknete na jednoduché PDF-ko, snažili sme sa to dať dokopy podľa veku a tak, aby to malo význam aj cenovo, aby to bolo pre vás akceptovateľné a hlavne, aby ste dostali to, čo hľadáte. Ale tak zrekapitulujem a potom sa pustíme do vašich otázok, ktoré ak máte nejaké kľudne, môžete napísať do chatu, alebo potom môžeme individuálne ich zodpovedať. Tí najmladší hráči, mali sme 9-ročného, ktorý išiel s rodičmi na denný kemp do Milána. 9 až 13, Miláno je super. Taliani to s deťmi vedia, je tam super jedlo, je tam zmrzka, je tam čokoláda, je tam AC Milano. Nie je to ďaleko od Slovenska, vy tam viete stráviť fantastickú dovolenku. Je to super a prídete odtiaľ vysmiatí, že to bola skvelá dovolenka, vy ste boli na pláži, syn bol cez deň na futbale. Keď už máme staršieho chlapca a dokáže absolvovať let do Londýna a naspäť, čo je asi 2-hodinový let, necelé 2-hodinový sám, na letisku si ho preberú. Mraky už detí takto išlo, najmenšia a najmladšia bola 10,5-ročná Viktória, išla na tenisový kemp na 3 týždne, dokonca sama. Na druhej strane si ju proti ID, ktoré už dopredu viete vedieť, kto si to dieťa bude tam vyberať, zriadenec kempu po predložení ID, zriadencovi aerolinky, odozdal dieťa zoberú do ich autobusu, do ktorého sa žiaden dospelý nemôže dostať, zoberú ho na kemp, tam je v uzavretom areáli, v kontrolovanom prostredí, kde je počet dospelých na jedno dieťa, jeden dospelý na 4 deti, čo je ultimátny počet, to na Slovensku neviem, či je 1 na 20.
Ale pre tých starších, ktorí už ako si vedia predstaviť, že vyšli do sveta, zase Milan alebo už ten Arsenal Londýn, a pre chalanov, ktorí sú schopní a chcú absolvovať možno super camp, ktorý sa volá Top High Performance Camp, tak to bol ten Patrick Laspina vo Švajčiarsku alebo Atletico de Madrid. Čo sa týka akadémií, od 15 a niektoré majú striktnú politiku do 19 rokov, niektorí robia už aj ešte dospelých chalanov. To sú tieto tri akadémie, či už Palencia v Španielsku, či IED, čo je v UK, v Ríme, alebo takisto pri Valencii, alebo Rome City Institute pre chalanov od 15 do 19 v Ríme, pre chalanov a dievčatá. Alebo potom tie štípka, tie začínajú stredné školy od toho nástupu na strednú školu, čiže 15-16 rokov až po universities alebo colleges. A v rámci futbalového agentovania, tým, že máme lidskú aj na minorov, čo znamená mladšie ako 18 alebo nad. Tak v prípade, ak je obojstranný záujem, tak radi vieme pomôcť. Máme chalanov, ktorým sme pomohli už celkom ďaleko a sú na začiatku svojej kariéry. Čiže to by bolo z mojej strany asi tak vsio. A budem rád, ak budete mať nejaké otázky. A vlastne sme tu na to.